Vítajte v kuchyni Lidla. Dnes vám ukážem, ako si pripraviť zeleninové risotto s pečeným kurčaťom. Tak pozorne sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do práce. Najskôr si dáme pies kurča. Kurča máme umyté a osušené. Teraz ho ochutíme solou a černým korením. Poklapkáme olivovým olejom. Pridáme čerstvý tymián. Odlejeme vodou a dáme piec do rozohratej rúry na 200 stupňov približne na hodinu. Ďalej si dáme variť rýžu do vriacej osolenej vody. Rýžu je dobré i hneď premiešať, tak aby sa nám nezlepila. A budeme pokračovať s prípravou zeleniny. Tak ja si rozohrem takýto väčší wok, na ktorý pridám olivový olej. Mrkvu nakrájeme na menšie kúsky. Dáme do woku. Stonkový zeler ošupeme do škrabkov. A nakrájeme na podobné kúsky ako mrkvu. Cesnak nasekáme nadrobno. A štiplavú papričku nasekáme tiež nadrobno. Teraz zeleninu osolíme a okoreníme. Pridáme čerstvý tymián. A kým sa nám zelenina praží, tak si nakrájeme šampiňóny na menšie kúsky. Premiešame. Ak je treba, pridáme olivový olej. Tak, aby sa nám to pekne restovalo. Ďalej pridáme nakrájanú lahvotkovú cibulku v bielej časti. Opäť premiešame. Dobre, rýžu počas a pred dokončením ochutnať, tak aby sa nám nerozvarila. Čas varenia je približne 15 až 20 minút. Ďalej pridáme k zelenine kúsok masla. Čeri paradajky prekoríme na polovice. Dáme do woku. Opäť zľahka premiešame. Zeleninu ešte dochutíme solou a černým korením. Popri tom sa samozrejme pozrieme na naše kurča, ako sa pečie. Je dobré ho polievať vlastným výpekom.
počas celej doby pečenia. Vyzerá naozaj výborne. Ochutnám rýžu, mala by byť uvarená. Je uvarená, predsedíme. Trochu preplachneme. Je dobré ju preplachnúť vlažnou vodou, nestúdenou, tak aby ostala tepla. Do zmesi pridáme pred koncom hrášok. Teraz pridáme rýžu. Premiešame. Teraz stiahneme oheň. A risotto ochutnáme. Výborné. Úplne pred koncom pridáme mladý umytý špenát. Tak kurča by malo byť upečené. Takže ostáva nám jedlo si pekne naservírovať. Tentokrát použijem hlboký tanier na servírovanie. Risotto vyzerá lepšie v hlbokom tanieri. A na vrch risotta pridáme kúsok upečeného kurčaťa. Osypeme ešte nasekanou zelenou časťou lahôdkovej cibulky. Tak a dnešný jednoduchý a chutný recept je hotový. Prajem vám dobrú chuť.